Maminka, počujú. A teraz čo? Môže prejsť kuliatko? Neprejde. Neprejde. Tak ešte aj zajačík musí ísť na bok. Teraz, ale žirafu nechaj doma. Kuliatko daj domov. No, a teraz? Čo je toto? Jo. Kde býva Leo? Tu bývaj. Tu bývajú. Šup s ním domov. No, už sú 4 doma, pozeraj. A ešte títo dvaja nie sú doma. Zajaci. Paráda. A ešte? Čo, ako sa volá toto zvieratko? Slon. Slon. Už sú všetci doma? Aj žirafa? Áno. No neviem. Teraz je doma. Kuliatko je Všetci sú doma. doma, aha. Je doma. A tuto mi ideš hovoriť, pozeraj. Tu mi ideš hovoriť. Otočíme si čísielka a máme 1, Jedniečko. 2, Sažovia. 3. Soty. Počkaj, ideme poradie. Ideme 4, Sostonia. slony, Sony. 5, Vlátiku. 6, otoč. Tiek. Čoho? Autičok. Autičiek, 7. 7 je čoho? Hodietiek. 8. 8 Stojtiek. a 9. I bytiek. No paráda. To páda. Toto? Toto? Trojuholník. Koník. Trojuholník. Koník. Teraz ideme počítať. 1. No. 1. No, 2. Nedaj počítať. No, nahlas počítaj. Nahlas počítaj. 1. 3, 8, 10, 19, 18. A ty máš koľko rokov, Dado? 18. A koľko vážiš? 15. 15? To máš pravdu. Koľko vážiš, Dadulko? 15. A 15 čoho vážiš? Kil. Kil, dobre. Čo myslíš, že kilometrov, jak minule? 13 kilometrov vážim. Vážiš 13 kilometrov? Fíha, tak to riadne dlho vážiš. Dado, a kedy pôjdeme domov? Alebo kedy pôjdeme von? O 6. O 6. A kde sme teraz, Dado? Doma. No tak potom sme doma. Bo ja som zvykala, že kedy pôjdeme von. Aha, som pošiel domov. Aha. Dado, a zaspievaj mi nejakú pesničku ešte. Bim bam, bim bam. Trenčianske Hodiny. smutne. Bim bam, bim bam. Trenčianske Hodiny. smutne. Bim bam, bim bam. Už máš, už máš rozluču. Bim bam, bim bam. Krásne. A ešte akú pesničku poznáme, Davidko? Šošovička hrá. Jánok šapúva. Kde ste boli? Tetka jutúva. Bola som ja. Vodičku. Budem variť. Čožovičku. Vaj čožovičku. No. A ešte máme pesničku. Mám malého. Číka. Volá sa Bobík. takého. Bobíka. Nemá veru. Nik. Očka. Kodavého.
Gotavé uška, Ka. trepotavé. Chvostíkom si Vety kutí. vrti krúti môj psík. Bobík. A padla hruška. Čejena. Rozbila si, Kojena. teraz plače. Teraz plače. Dado. Dado teraz plače. Na zemi. Dobre, lieky. Dado. Zadec. Dobre lieky. Nechcem. Dajte mi. Dajte mi. Ty si hruška. Nech pecík. Nepomôže ti už. Nech. Veď si dobre. Nevedia. Že si ešte? Tá ruka pomalšie to musíš hovoriť. Pomaličky musíme. Bo ty hovoríš jak raketa. Bubák. Jak dubák tiež, no. Niekedy jak dubák hovoríš. Dado, áno. aká je toto dráha? Moda. Modrá. A táto? Spiała. Ale. Moda. Ale. Dado, táto. Tato. Aké je farby? Aká to je farba? Ako slniečko. Moda. Slniečko je modré. Ale. Čo si ty už úplný stvok? Niečo. Davidko, ako sa povie modrá farba po nemecky? Dado. Modrá. Bau. Tak, žltá. Čejana. Zelená sa povie ako? Gin. A červená? Jo. A žltá? Dop. Tak, a čierna? Fajč. Áno. Jedna vajč. Biela vajs. A No. ako sa povie hruška? No. No? By? Pina. Áno. A jablko? Apfel, krásne, A áno. psík? Fík. Ako sa povie psík? Hu? Undo. Hund. A mačička? Undo. A Dunčo. A matička je? Undo. Kacek. Undo. Tak, Matička Dundo. No, áno, matička je Dunčo. Áno. A matička.